Dobre, starý. Tu je diera. Tu. My nepotrebujeme dieru. Potrebujeme. Tam by sme to mohli dať. Takže je vampír. Môžeme? Počkaj, ten knot. Ja si ho upravím. Môžem púšťať? Jasné. Poď. To je riadny rotate. Čože? Super. Ty kokos. No len nejako to nevyletelo. No, ešte, že máme ďalšie dve. Dobre, no, kde je? Poď, teraz ho nájsť treba. No, tu bol start, tu sa dymí. No, jakú dieru. Tu je. Ale bude horúci. Musíme asi troška vytočiť tieto spodné krídla. No. Tak vampírik troška nevyšiel. Dobre, teraz by sme toho brumčmeliaka jedného. A oni tiež nebukaj. Takže podržíš mi kameru, prosím. Takže otvárame si brumčmeliačika. Tak, jeden kúsoček. Zavrieme po sebe, aby nám to nevypadlo. Tu? No. Počkaj. A to čo má urobiť? To sa iba krúti v zemi. V zemi? To má tak ostať v zemi? No, to má ostať v zemi. Čo robíš? Ty kokos. Dobre, toto zlyhalo. To nemalo tak urobiť? To nemalo tak urobiť. Čo malo urobiť? Neviem, urobilo to asi nejakú chybu. Juj. Nedali sme to naopak. Asi. Ale knôtik má byť asi hore, nie? Ale ja neviem, že som dal knotík hore. Dobre, Počkaj, tento je už vypálený. teraz fontánka. Fontánku by som nezapaľoval. Ale fontánka sa tu robí iba iskry. Ale keď to budeme napadní. Tu si položíme fontánku, len tu je knot zalepený. Tu. Ja viem. Takže pán nám sem rozbaluje knotík. Pán pyrotechnik senior. Pán zapaľovač. No. Nejde nič? Nejde nič. Čistý vzduch? Si myslím, že si na križovatke. Vidíš? Však krásne. Super. To je asi najlepšia pyrotechnika, ako som mal. A to sú také všetko psičkovské Aha, pyrotechniky, všetko lebo tiché. tiché pyrotechniky. Aha, Takéto by mali byť všetky pyrotechniky. presne. Ale tak petardy musíš mať niekde úplne ďaleko. Tak ideme ešte to krčmeláka, hej? Hej, brúčime liaka a potom môžeme skúsiť ešte toho modrého. My sme urobili chyby. Musíme túto krydielka takto spodné zahnuť. Tak ale počkaj, my sme to dali do diery, to musíme položiť. Počkaj, nie tohto. Nie tohto, ja som myslel tohto. Maličko. Mám základňu, pozri. Môžeme tento Počkaj. Počkaj. Kde je tá dierka? Aha. Počkaj. Aďo, Nerob. toto dáme do dierky a máme základňu, krčmeláky. Pre týchto? Ale títo čmeliaci musia byť položení tak na zemi. To polož na zem, nedávaj to tam. Musí byť na rovnej ploche. Ale tu je nejaká rovná. Či to nejdeš Keď to uhať? dáme na túto krabičku, Nie. Nie, lebo je tam ďalší. no tak ho vybereme. Nie, počkaj, skúsme Je to na rovnej ploche. Nie, lebo on sa predtým nezatočil, on musí byť položený, aby sa zatočil. Aha. Vieš, aby ho rozkrútilo. Dobre, tak skúsme, hej. Tak toto teraz sa vydarilo. Mal som pravdu. Tak to bola iná rotation. No. Ty kokšo. Čože? Ale tieto sú úplne super.
Tak skúsime tohto. Oh, yeah. Počkaj, mám aj iného. Tohto teraz by sme skúsili. Toto je iný tačík. Tento iný vampíra si dáme na posledný pokus. Počkaj, ako to tam píše? Ukáž. Touto stranou. Musíš to dať tak, aby knot bol Touto dole. stranou nahor. Aha. Knot musí byť dole. Dobre. Ready? Steady. Go. Dobre. Rýchlo! Prdele. Horí. On, Fakt horí. on stále ešte horí. Hoď do snehu. Čo mi vyletel? Čakaj. No, máme posledný Ešte máme pokus. toto. To je- Ja ešte máme jedného brúčmeliaka. Dobre, No tak a máme daj. ešte vampíra. Ukážem im to. A teraz. Bzz. A vampír musí mať hore knot. Hej. Tak to polož do tej nádobky, čo si vymyslel. Tu z tej fontány. Nič, dáme ho na nejakú... Plochu rovnú. Alebo do nejakej diery. Toto odtiaľ, tento posledný a dáme na túto krabičku, hej? Dobre. Ten posledný mi môžeš dať do... Asi tá krabička. Počkaj, kde si dal toho brúčmeliaka jedného? Daddy, kde si ho dal? Môže? Tu je, na tom sačku. Dobre. Potom všetko musíme pozbierať. To je zásada, hlavná zásada Dnešného videa. eko pyromanov. No, my sme taký eko. Ticho, potichu a pozbierať. A taký efektový. A všetko pozbierať po sebe. Pani efektový. Rýchlo! Zdrhaj. Jak si nevyletí? Do Tieto prdelky. čmeliaky zlyhali všetky. Všetky, no. Možno sme dačo robili zle. Tak to skúsime. Tatík, tak to skúsime u nás na dvore na Silvestra niekedy. Musíme, Dobre, a ostal nám posledný brúčmeliačik. dodaj. Tak ho ideme skúsiť? No, Ale to asi za to, že sú v snehu. neviem, nie. Na Silvestra aj tak sme. Ako ho dáme? Takto po ležiačky? Hej, poležiačky. Hľadaj poležiačky už. To video už má 8 minút. A nikdy takéto niečo neskúšajte. Toto je asi najlepšie. Títo brúčmeliaku. Preto som si ich chcel kúpiť 2 balíčky, ale chcel som skúsiť ten vulkán. Ktoré sa ti páčilo? Tá fontánka bola dobrá. Tebe? Fontánka bola dobrá, no. A Aj mne... tieto čmeliačiky. Mne títo čmeliaci. Ale to treba, vieš, keď sme to robili na nejakej ceste, tvrdej ploche, on by sa inakšie aj točil ako v tejto tráve. A Ale- toto bolo super. Ale aby sme to chceli takto ísť troška do prírody, sa prejsť, tak idem všetko pozbierať. Dobre. Môžeš A čaute. sa rozlúčiť s fanúšikmi. Počkaj, pozdravujem vás a napíšem vám do komentáru, že bude to napísané fontána, čmeliak, vampír a tí brúčmeliaci a pod tým komentárom, čo ja napíšem, je tam také, že dohora palec hore a vy ho stlačíte a ja potom vyhodnotím, že čo na budúce zase opäť otestujeme v ďalšom teste. Čo sa vám páčilo. Takže čaute, pozdravujte všetkých!